Ora, os câmeras bem. Um minutinho, né? Que é druhá jazda. Jo? Bez toho, ne? Všetko za rádom. Bez tom. Fuj černý. Černotá. Černý, ale v bělom oblečení. Bez. Mám se vyzvěst a hečení. Ok, vyskakuju. Polomáme všetky. Podpustekáme na kozy. Luisa. Vajte, máš někoho maličké? Je to všetko pekné, ale no. A tu jsem pekný. Všetci vieme svoje. Fuj! Fuj! Je to všetko krásne, ale... Ja budem ísť na jednu tady a budem taký. Ja pôjdem na bicykli. A ja pôjdem v kočulách. Tam uznajem sa bez. Hej. Hej. Go. Čo chceš? Ja budem ísť na záver na sexy body. Fuj! Dobre. Poďme rýchlo prejdi na kliky, lebo to bude rozmazané, ak budeš pomaly. Dobre. Ja už idem. Krásne kričky, krásne. Pokrv sa svojím drahu. Je. Čak, keď dáme bližší zamer. Všetko šumne, čistá voda to je, áno, čistá voda. Jak som sa zjabal. Bohači. Ukáž to tú nožku. Šumnú peknú. Ty dignutý neger. Na šťanok. Jaké šťanky? Žiadne šťanky tam nie sú, to je čistá voda. Určite. Čistá Eriková voda. Pesta. No už sa rotí prvý cigán. Potulu, samozrejme, potulu. Černého v tme nevidno. Je to Maroš Diebany z Kurany Baugartne. A ja cigánik tabuj. Robí za seba chuj, ako vždy s mojim chujom je. Jeb sa Maroš. Fuj! Fajem za blížiky! A ide černý Mišo. Jebastý Mišo. Jedno noho všetko. Ani Zatko. Piť! Dignutý neger. Mišo, Peťo mi som pokrstil drahu. Čo je Peťo? Čuješ? Ty sa máš inak postaviť. Strašne ohavný si máš, strašne. Čuješ, ty sa máš inak postaviť. A čo, ja sa vidno. Hore, tu. Škaredy. Maroš, prisahám Bohu, ja som všetko krpil jednu nohu. Ja tak idem zahrať. Ide Bestík jebnutík, Petr Gabor, ktorý sa nazýva Bestom, ale je Best Kokot. Fuj. A nemá kokot. Best. Chuj. Podpisy na rík. Peťo! Pokrstil sa tu dravu. No, pusti to.